Predstav si svet zaliatý teplým ranným svitom. Vtáky spievajú. Je to začiatok nového dňa, plného príležitosti a nádeje. Každý nový deň je ako čisté plátno, na ktoré môžeš malovať svoje sny a túžby. V tejto chvíli, keď sa svet prebudza, cítiš, že všetko je možné. Jemný Vánok šepká korunami stromov. Príroda sa prebúdza a ty cítiš jej energiu. Tento jemný Vánok ti pripomína, že aj najmenšie zmeny môžu mať veľký vplyv. Každý tvoj nádych je naplnený potenciálom a silou. Toto je pocit nekonečných možností, nádeje nového dňa. Stojíš na prahu niečoho veľkého, niečoho, čo môže zmeniť tvoj život. Každý nový deň prináša nové príležitosti, nové výzvy a nové šance na úspech. A všetko to začína tebou. Tvoje myšlienky majú silu. Tvoje myšlienky sú ako semienka, ktoré zasievaš do pôdy svojho života. Čo zasievaš, to aj zožneš. Ak zasievaš pozitívne myšlienky, zožneš pozitívne výsledky. Tvoja realita sa formuje podľa nich. Každá myšlienka, ktorú máš, vytvára tvoju budúcnosť. Ak veríš v seba a svoje schopnosti, môžeš dosiahnuť čokoľvek. Tvoje myšlienky sú tvojimi najväčšími spojencami. Čím veríš, tým sa stávaš. Ak veríš, že môžeš dosiahnuť svoje ciele, tak ich dosiahneš. Ak veríš, že si silný a schopný, tak sa staneš silným a schopným. Tvoje presvedčenia formujú tvoju realitu. Spomeň si na najšťastnejšie chvíle svojho života. Radosť z detského smiechu, teplo láskyplného objatia. Tieto momenty sú dôkazom toho, že šťastie je možné. Šťastie je výsledkom tvojich myšlienok a presvedčení. Spokojnosť dosiahnutia vytúženého sna. Tieto momenty neboli náhoda. Boli výsledkom tvojho úsilia, tvojej viery a tvojich myšlienok. Každý úspech, ktorý dosiahneš, je dôkazom sily tvojich myšlienok. Pritiahla si ich k sebe silou svojich myšlienok. Tvoje myšlienky sú magnetom, ktorý priťahuje to, čo si želáš. Ak si želáš úspech, priťahuješ úspech. Ak si želáš šťastie, priťahuješ šťastie. Tvoje myšlienky majú moc meniť tvoj svet. Vesmír funguje na jednoduchom princípe. Podobné priťahuje podobné. Tvoje myšlienky sú energia. Táto energia vibruje na určitej frekvencii a priťahuje zážitky, ktoré sa s touto frekvenciou zhodujú. Predstav si to ako magnet. Pozitívne myšlienky priťahujú pozitívne zážitky. Keď sa sústredíš na vďačnosť, radosť a lásku, pozývaš si do života viac takýchto vecí. Je to zákon príťažlivosti v praxi. Po čom naozaj túžiš? Po naplňujúcej kariére? Po láskyplnom vzťahu? Po zdraví a šťastí? Každý z nás má svoje sny a túžby, ktoré nás poháňajú vpred. Ale ako ich premeniť na skutočnosť? Ako zhmotniť svoje sny a vytvoriť si život, po ktorom túžime? Prvým krokom je vytvoriť si jasnú víziu. Napíš si svoje ciele. Zober si chvíľu času a zamysli sa nad tým, čo naozaj chceš dosiahnuť. Čo ťa robí šťastným? Čo ťa naplňa? Napíš si to všetko do svojho denníka. Nech sú konkrétne a merateľné. Čím konkrétnejšie a merateľnejšie sú tvoje ciele, tým ľahšie bude sledovať svoj pokrok. Napríklad, namiesto chcem byť zdravší, napíš chcem schudnúť 5 kg do 3 mesiacov. Predstav si svoj ideálny život do detailov. Vizualizácia je mocný nástroj. Predstav si, ako by vyzeral tvoj ideálny deň. Kde by si bol? Čo by si robil? Ako by si sa cítil? Čím viac detailov si dokážeš predstaviť, tým silnejšia bude tvoja vízia. Používaj afirmácie na posilnenie svojich túžob. Afirmácie sú pozitívne výroky, ktoré ti pomôžu udržať si pozitívne myslenie a veriť v svoje schopnosti. Napríklad, som schopný dosiahnuť svoje ciele, alebo každý deň sa približujem k svojmu snu. Vytvor si nástenku s obrázkami, ktoré predstavujú tvoje ciele. Nástenka snov je vizuálny nástroj, ktorý ti pomôže udržať si svoje ciele na očiach. Vystrihni si obrázky z časopisov, ktoré predstavujú tvoje sny a túžby a pripevni ich na nástenku. Čím jasnejšie si to vieš predstaviť, tým bližšie si k tomu, aby sa to stalo skutočnosťou. Pamätaj, že tvoja myseľ je mocný nástroj. Ak si dokážeš predstaviť svoj úspech, dokážeš ho aj dosiahnuť. Takže začni dnes a začni malovať svoje sny. Tvoje myšlienky sú semenami tvojej reality, ale tvoje emócie sú úrodnou pôdou, v ktorej rastú. Keď sa spojíš so svojimi túžbami na emocionálnej úrovni, znásobíš ich silu. Precíť radosť z dosiahnutia svojich cieľov, ako by sa to už stalo. Príjmi vzrušenie z nových možností. Nech ťa láska vedie v myšlienkach aj činoch. Čím silnejšie je tvoje emocionálne spojenie,
tým rýchlejšie sa tvoje túžby zhmotnia. 5. časť. Nástroje premeny. Existuje mnoho praktických nástrojov, ktoré môžete použiť na začlenenie zákona príťažlivosti do svojho každodenného života. Tieto nástroje vám môžu pomôcť zmeniť váš život a dosiahnuť vaše ciele. Medzi najdôležitejšie patrí meditácia, vizualizácia, afirmácia a vedenie denníka vďačnosti. Meditácia pomáha utíšiť myseľ a spojiť sa so svojou vnútornou múdrosťou. Keď meditujete, vytvárate priestor pre nové myšlienky a inšpirácie. Pravidelná meditácia môže zlepšiť vašu schopnosť sústrediť sa a zvýšiť vašu emocionálnu stabilitu. Vizualizácia vám umožňuje prežívať svoje túžby, ako by už boli skutočné. Keď si predstavujete svoje ciele a sny, aktivujete svoje podvedomie, aby pracovalo na ich dosiahnutí. Vytváranie vision boardov je skvelý spôsob, ako udržať svoje ciele na očiach a motivovať sa k ich dosiahnutiu. Afirmácie sú silné vyhlásenia, ktoré preprogramujú vašu podvedomú myseľ na úspech. Opakovaním pozitívnych afirmácií si môžete vytvoriť nové presvedčenia a zmeniť svoje myslenie. Afirmácie vám môžu pomôcť prekonať pochybnosti o sebe a zvýšiť vašu sebadôveru. A vedenie denníka vďačnosti vám pomáha sústrediť sa na hojnosť, ktorá vás už obklopuje. Keď si pravidelne zapisujete veci, za ktoré ste vďační, zvyšujete svoju schopnosť vnímať pozitívne aspekty svojho života. Tento jednoduchý návyk môže zlepšiť vašu náladu a celkovú pohodu. Všetky tieto nástroje spolupracujú na tom, aby vám pomohli vytvoriť život, ktorý si prajete. 6. časť. Dobývanie tieňov. Pochybnosti, strach a negativita sú ako burina v záhrade vašej mysle. Môžu zadusiť vaše sny skôr, ako stihnú rozkvitnúť, ale vy máte silu ich prekonať. Postavte sa svojim negatívnym myšlienkam. Nahraďte ich pozitívnymi afirmáciami. Zamerajte sa na svoje silné stránky, nie na svoje slabosti. A pamätajte, že každá výzva je príležitosťou na rast a premenu. 7. časť. Svet čaká. Sila vytvoriť si život, po akom túžite, je vo vás. Príjmite zákon príťažlivosti. Pestujte pozitívne myšlienky. Živte svoje sny neochvejnou vierou. Ste schopní dosiahnuť čokoľvek, na čo sa zameriate. Vesmír sa sprisahá, aby vás na vašej ceste podporil. Otvorte svoje srdce, dôverujte procesu a sledujte, ako sa vaše sny odvíjajú pred vašimi očami. 8. časť. Pridaj sa na cestu. Ste pripravení vydať sa na túto transformačnú cestu? Navštívte Cesta ezoteriky a objavte svet zdrojov, ktoré vás podporia v prejavení vašich snov. Pridajte sa k našej komunite. Naučte sa silné techniky ako reiki a ďalšie ezoterické praktiky. Spoločne môžeme vytvoriť jasnejšiu budúcnosť plnú hojnosti, radosti a nekonečných možností.